Stavkové poradenstvo, Forex trader, NFT a kryptoporadcovia a mamičky na materskej, ktoré tradujú s kľudom na svete ako nikto. Na Slovensku sa rozmohol online sektor, kde vzniklo veľa mágov a čarodejníc, ktoré vám sľubujú obrovské percentá. No poďme sa na to pozrieť reálnymi očami. Za mňa stavkové poradenstvo nie je nič iné ako vysokonávykový hazard. Osobne nepoznám žiadneho človeka, ktorý na tom zbohatol alebo je dlhodobo profitabilný. Jedine vtedy, ak má svoju skupinu a najmí ľudia mu za to platia. Silno pochybujem, že má informácie k ukradnutým zápasom, ako to oni prezentujú. Forex tradery. V prvom rade si zistí, ako dlho je tvoj trader na trhu a aké má skúsenosti a či vie, o čom rozpráva. Naučiť sa tradovať dokáže naozaj každý s trpezlivosťou. No profitabilita a úspech je ďalšia vec. NFT a kryptoporadcovia. No prvá otázka je, kam zmizli všetci NFTčkári? No tam je asi aj odpoveď. Ako rýchlo prišli, tak aj odišli. A čo sa týka kryptoporadcov, hrajú rolu skúsenosti a čas. Koľko má daný poradca zarobené. Na základe toho môžeš veriť alebo vidíš, že je úspešný alebo nie. Ďalšia kapitola ľudí je zvlášť citlivá, lebo táto generácia ešte nespadla na zem. Sú to hlavne mamičky na materskej a pár najmých chlapcov, ktorí akože tradujú, ale celá pravda je úplne inde. Zarábajú na MLM systéme, nie na tradoch, ako to celé prezentujú. Prezentujú to tak, že vám sľubujú obrovské zisky a nereálne percentá. Risk management im pravdepodobne nič nehovorí. Ale takto naozaj nefunguje. Ak si influencer, sieťuješ nejakú pyramídu alebo scam, tak by si mal mať trestnoprávnu zodpovednosť za to, čo robíš. Neznalosť ťa neospravedlňuje. Predtým, ako si niečo sieťoval, si mal o tom zistiť všetko, respektíve prečítať si o tom čo najviac. Ja osobne som zažil pyramídy ako Recyklik, Triptrade, Kairos a tak ďalej. Všade v týchto projektoch som prišiel o strašne veľa peňazí. V tú dobu mi to nemal kto povedať. Dávajte si pozor a verte ľuďom, ktorí sú v danom obore dlhé roky a majú nejaké skúsenosti a majú už niečo za sebou.